Ja teda som hovorila, že nemám rada taliansku kuchyňu, furt varím talianske. A teraz mi napadlo, že by sme mohli urobiť špagety carbonara. Neviem, či si to niekedy... Počuli ste, však sú aj pesničky o tom a tak. Carbonara. Takže Brutus to není vôbec, nič zdravého tam není, je to strašné čosi, ale sú strašne dobré. Je tam slanina, vajcia, pecorino, ktoré tiež nemám, mám tu normálne parmezán a špagety, ktoré mám. 4 ingrediencie a okrem toho ešte korenie. Všimli ste, že som nespomenula, že rozhorúčime pánvicu, lebo nerozhorúčime. To je jedna finta. Krájame. Tak a toto dám na studenú pánvicu. A necháme to pomaličky. Nespiechám schválne, to brzdím. Nech sa deje, čo sa má. Buď tam dajte normálne korenie, ako príčetný človek to robí, alebo že nasypete čierne korenie, rozdrvíte, a to pustí tú vôňu neskutočnú čierno-koreňovú. What? A teraz to máte tak všelijakú drť čudnú. A teraz to preosejete. Pozrite sa. No aj to preosejem. To znamená, že tam len tento jadro ostane. A toto jadro dáte na tú slaninu. Takže toto necháme tak. Ale idem teraz robiť základnú vec. Co vlastne je to dôležité, to klíčové? Vajco. Všelijako sa to robí. Jeden tam dáva normálne celé vajce, druhý tam dáva pol vajca, neviem čo. Ja tam dám, urobím kompromis, dám tam jedno vajce a dám tam dve žltka. Lebo však žltka sú najlepšie na vajci, ne? Áno, tak je to správne, áno. Tak, a sem dáme to pecorino. Keďže nemám pecorino, tak to je taký, to je tuším ovčí sír. Tiež taký slaný ovčí sír, no nemá, nie je to veľký rozdiel, toto je podľa mňa ešte lepšie. Dúfam, že ma teliani nepočujú. Ja vás neslyším. Namiešame poriadne, tam ešte viacej treba, toto je málo. Dobre, takže ideme na špagety, poďte sa pozrieť, ako to je tiež finta. Talianská, to som sa naučila od Talianov. Dobre, tu máme vodu, robkajca, fajn. Tu máme vodu, dáme tam sol, trochu soli. Ja som sa vždy čudovala, prečo to robia. Oni to dávajú takto, že a takto dávajú do vody. A oni to dávajú preto, aby sa to nezlepilo, však to nie je také zložité. No takže už to viem aj ja. Som technický super talent. Zamiešame, robte sa pokorením to teda. Toto je, pozrite sa na to, toto je niečo úžasného. Tak, robkaj sa slaninka. A medzi tým si takto robím s tým vajíčkom. Ale ja si ešte trošku natlčem toho čierneho korenia, lebo to dám potom na vrch. A kým sa robia špagety, tak ja si budem tu natlcť čierne korenie. Ak nechcete byť úplne že zvrhlí, tak normálne dajte trochu tej slaniny preč, vlastne tej masti, nič sa nestane. Buď tam urobíme špagety carbonara, alebo spravíme praženicové špagety. No my nechceme praženicové, takže treba vypnúť pánvicu. Ja mám pánvicu, ktorá na toto nie je veľmi vhodná, lebo ona dlho drží teplo. A my tam dáme špagety, keď sa uvaria, a potom tam dáme až do toho úplne vlastne už skoro vychladeného, horúceho, ale nie vrelého, zamiešame tie vajcia. A to je na tom ten vrchol vrcholov, že urobíte tú baječnú krémovosť toho vajíčka. Takže ono bude uvarené, neuvarené a to je ono, to je zázrak. Dám tam cestoviny. Vidíte, ešte to furt je horúce. Okoreníme. A teraz, aby sme to my trošku chladili, normálne, pozrite, toto nesmiete mať. Už to trošku utichá. Ako by tu náhle niečo sticho. Vidíte, sa vyparilo tá voda, pozrite. Každá pánvica je iná, to sa nedesíte. Keď máte tenké pánvice, nejaké teflónky, tak to je hneď. Túto fantáziu tam idem dať. Miešať a má to byť krémové. Žiadna praženica, len krémová, fantastická chuť. Tak, ja to rýchlo dám na tanier. Rýchlo! Tak, pozrite sa. Ó, toto je geniálne. Dám tam trošku tej slaniny, navrch si dám parmezán a život je neskutočný. 4 suroviny a urobíte z toho takéto niečo božské. Idem to ochutnať, ja to aj zjem teda, ja viem, že sa nemôžem, ale tak nedá sa nič robiť. Dobrú chuť. No, to je ono.